Na Sibíri, na ďalekom východe, žila v dedine jedna žena z rodu Samarov, ktorá mala jednu dcéru. Volala sa Ajoga. Dievčina bola veľmi pekná. Široko ďaleko nebolo väčšej krásavice ako ona. V dedine sa všetkým páčila, pre jej krásu ju mali všetci radi. Ale Ajoga bola na svoju krásu veľmi pyšná. Celý deň presedela pri zrkadle, len sa nadšene na seba pozerala a nič nerobila. Ajoga, už nemám vodu, zajdi k rieke a nanos mi ju. Nemôžem ísť k rieke, spadla by som do nej. Keď sa chytíš vetvy zo stromu, čo pri rieke rastie, nespadneš, nič sa ti nestane. To určite, vetva sa zlomí, ja spadnem a utopím sa. Keď sa chytíš silnejšej vetvy, nič sa ti nestane. Nie a nie a nie. Mohla by som si totiž, milá mamička, poškriabať svoje krásne biele ruky. Aj na to je pomoc. Vezmi si kožené rukavice. Aha, tamto visia a nič sa ti nestane. Tieto rukavice? Veď sú špinavé a celé roztrhané. Ešte by som si zašpinila moje krásne ručičky. Rukavice nie sú špinavé, koža vždy časom stmavne a ak sú roztrhané, ľahká pomoc. Vezmi si ihlu, niť a zaši ich. Ako by som asi mohla šiť? Veď ihla je ostrá, mohla by moje ručky popíchať. Na to je náprstok. Navlečieš si ho na prst a ihla ťa nepichne. Nie a nie a nie. Šiť teda naozaj nebudem. Náprstok by sa totiž mohol pokaziť a potom by som si mohla ľahko ruky dopíchať. Dobrý deň. Prišla som sa spýtať, prečo Ajoga tak kričí? Stalo sa jej vari niečo zlé? To máš tak. Posielam Ajogu po vodu a jej sa nechce ísť. Len odvráva a do zrkadla pozerá. Tak ju nechajte. Ja vám tú vodu nanosím. Koľko budete potrebovať? Len mi podajte vedro, alebo radšej dve. Nech máte vodu rýchlo doma. Si dobré, dievča Ogaja. Tvoja pomoc je vítaná. Už som si totiž myslela, že si vodu budem musieť nanosiť sama. Ogaja sa zasmiala, vzala vedrá a nanosila vody, koľko bolo treba. Ešte si stihla aj pospevovať. Matka zatiaľ pripravila cesto na výborné placky a začala ich piecť. O chvíľu sa kuchyňou začala šíriť lahodná vôňa pečených placiek, na ktoré dostala chuť aj krásavica Ajoga. Mamka, chcem jednu placku. Milá Ajoga, som horúca, popálila by si ruky, mohla by som tvoju krásu zničiť. Ľahká pomoc. Vezmem si rukavice a svoje krásne ručky nespálim. Máš smolu, Ajoga, sme veľmi mokré. Ale to vôbec nevadí. Dám vás usušiť na slnku. Na slnku stvrdneme, nebudeš nás môcť obliecť. Keď stvrdnete, namastím vás tuleňou masťou, opäť budete mäkké. Vieš čo, dcérka? Prečo by si sa tak namáhala, ničila si svoju krásu? Dám placku radšej susedovie Ogaji, ktorá si ruky nešetrí a rada pracuje. Ak je to tak, potom tu ja nemusím vôbec byť. Ajoga sa nahnevala a rozbehla sa von k rieke. Tam sa dívala na hladinu, obzerala sa v nej ako v zrkadle. Hlúpa Ogaja, aj tak som krajšia ako ona. Nech si tie placky nechá. Pre mňa niekto určite niečo lepšie chystá. Ajoga, poď sem. Placku si rozdelíme. Je dosť veľká pre obe. Nechaj si svoju ubabranú placku, len si ju nechaj. Ja od teba nič nechcem. Ja som predsa krásna Ajoga. Ajoga! Ajoga, Ajoga, vidím, že ti krása rozum múči. Si pyšná, plná hnevu. Nezaslúžiš si žiť v ľudskej podobe. Ajoga, staň sa husou. Ja som Ajoga, krásavica Ajoga, ga, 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 ga. Ajoga, premenená na hus, pláva po riekach a kričí svoje Ajoga, ga, ga, ga. Pýcha nevešti nič dobrého a keď sa k nej pridá ešte lenivosť, tak je to hotové nešťastie. Kto vie, ak sa raz Ajoga polepší a nebude už taká pyšná, možno ju vodná víla opäť premení na dievčinu krásavicu.